Tak čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videu, tu asi začnem. V tomto krásnom Hollywoode, tento krásny slnečný deň, ako skoro každý LA. A chcem začať takto a povedať vám jeden príbeh, čo sa mi dnes stalo. Bol som sa nájsť, čakal som v jednej reštike pri kase, že idem zaplatiť a dobehol tam jeden akože bezdomovec a neviem, či bol na drogách alebo čo. Že kde je tam záchod, tak sa tam pýtal ľudí a potom taký nahnevaný odišiel preč. A ja keď som vyšiel odtiaľ z tej reštiky, tak on sedel na lavičke a ja som si kráčal normálne po chodníku a zrazu začal na mňa kričať, že ty si daj, čo chcem začať, alebo také niečo. Ja som ho ignoroval, typek stále kričal na mňa niečo. Potom som sa kúkol dozadu a on bol úplne blízko mňa stál. Tak som sa zastavil a tak to bol proste úplne na mne a že "Wanna size me up?" Proste začal dať, čo on zakričal. Ja som tak na neho kúkol a hovorím, že hi. Usmial som sa, išiel som sa zatočil a išiel som preč. No ale akože, kadečo to bolo, no. Zvláštne pocity. Ten môj slušný výraz by asi skončil, keby sa ma chytil, no. A už by to neviem potom, čo bolo. Ale našťastie nič, akože určite nie som zastanca násilia, ako tí, čo ma poznáte, tak ja by som neoblížil ani muche. A tak, takže dnešný deň začal zaujímavo, sice to bolo asi pred obedom niekedy, ale treba začať niekde. No a teraz smerujem dolu ulicou a rozhodol som sa, že idem pozrieť asi do Peterson múzea, kde majú kadejaké autá a že vraj tam je nejaká výstava Porsche, ktorá bude trvať do konca roka na počesť 75-ročného výročia založenia Porsche. Tak sa tam idem kúknúť a čo natočíme. Smerujem teraz dolu na Santa Monica Boulevard. No a takto to tu vyzerá. Máme zelenú, tak idem rovno hneď prejdem cez ten prechod. Pred chvíľou som natáčal, ale zistil som, že som nenatáčal. A išiel som okolo fast foodu Chick-fil-A, ktorý obľúbujem tu asi najviac. Majú tam veľmi dobrý chicken sandwich, to je ako burger proste s kuracím mesom, len tu to volajú, že chicken sandwich, nie že burger. A k tomu dávajú také ako waflové hranolky, ktoré sú brutálne dobré, neviem, čo je na Slovensku sa to predáva. A limonáda k tomu. To je moja voľba číslo 1. Toto to vypadá, tu je nejaký Taycan. Kadejakí ľudia sa tu pohybujú. Nie je tu moc čisto, lebo ideme na juh. Keby ste chceli vidieť čisté LA, tak to by ste museli vidieť iba Beverly Hills, čo už vlastne nie je LA. Takto. Odpadky. Pár dní dozadu to tu bolo tak, že aj pršalo. Niektoré ulice boli normálne, tam bol piesok na uliciach a všade popadané listy z toho prudkého vetra. A tak! Teraz ešte asi hodinu pôjdem pešo, lebo ako som vravel v tom prvom videu, že toto nezdá, ale všetko je od seba tak brutálne ďaleko. Tá rozloha celého toho LA by vám trvalo, ja neviem, z jedného konca na druhý koniec LA aj 2-3 hodiny možno prejsť, akože auto. Ja nevravím, že pešo. To bol iný masaker. Ja som išiel pešo, keď som tu bol prvýkrát, do Santa Moniky, do Hollywoodu. Trvalo mi to asi 4,5 hodiny. Pešo, čiže tak. Preto je veľmi podstatné, keď tu chcete napríklad bývať a fungovať normálne, tak auto je jednoznačná vec. A potom takéto kolobežky. Tieto kolobežky sa tu povaľujú všade. Som minule videl auto, pick-up a mal naložených asi 20 tých kolobežiek na korbe. A potom som si spomenul, že som videl od Michala Šopora kedysi video. Vy, čo ho poznáte, tak viete, a čo nie, tak Michal Šopor je jeden český typek. On tu robil trénera 9 rokov, neviem presne ako dlho, ale býval tu v LA a on tiež natáčal takéto videjka. On vtedy vravel, že sú ľudia, ktorí vlastne zbierajú tieto kolobežky. Za nabitie každej tej kolobežky dostanú proste nejaké peniaze, čiže oni z toho majú biznis a tak toto zbierajú a minule som to aj fakt reálne videl, že to tak je. Ale je to strašná pecka, lebo keď spomeniem Michala, vlastne už od strednej školy som kúkal tie jeho videá. Strašne ma to bavilo, čo robil vlastne
že takýmto štýlom to natáčal, že ukazoval ľuďom proste, ako to tu reálne je. Behal na tom skateboarde takom elektrickom, po tých štvrtiach rôznych a vždycky sa tu niečo dialo a pre mňa to bolo strašne zaujímavé, že ja som tu vlastne od malička už chcel ísť a vidieť to aj z takého uhlu, že niekto od nás z Československa tu proste bol a niečo takéto sprístupnil, tak to bolo super. Mne sa na tomto mieste páči najviac to počasie, ak mám byť úprimný, lebo na tej našej Orave je to síce super, je tam kľud, bezpečne, ale tá zima. Berme to tak, že každé to miesto má svoje problémy, len sú iné, hej, tie problémy. Teraz už je to na vás, že ktoré problémy sa vám chce riešiť akože viacej, hej. Ale takto to tu vyzerá, no. A ešte natočím tieto robotíky, teraz som ich tu spadal, sú tu odparkované. Takéto robotíky tu po meste normálne behajú po chodníkoch a rozvážajú proste jedlo, alebo ja neviem čo, asi jedlo. Tak hoci kedy tu môžete vidieť, proste oni chodí tu. Raz som jedného videl, sa zasekol chudák takto na strede prechode, sa zasekol a potom tam oné auta trúbili a to bolo také podarené. On dá. Čo sa tých aut týka, ja teraz ako kráčam, tak na každom rohu proste je nejaké auto. Teraz sa nachádzam v nejakej asi nejakej židovskej štvrti. Pozrite sa na toto. To som fakt akože len teraz náhodou spadal. Rozmlátené Ferrari. Takže na cem. Nové. Smola. Také pekné auto a takto. Nerozumiem, akože, čo to tí ľudia s tým robia, s takými autami. Preto si tu stojím na prechode, že idem ďalej. Nehoda. Vrtuľník. Stále tam krúži, ako orol. Klasika. Teraz, keď som spadal ten vrtuľník, tak ma zás napadla jedna vec, čo vám poviem. No asi týždeň dozadu som mal na izbe spolubývajúceho a bol to Poliak. Jeden deň mi vraví, že či som počul vrtuľník lietať a policajné autá. Vravím, že nie, akože čo si som počul, ale nevedel, akože nereagoval som na to. A on, že sa bol prejsť, zrazu traja typci okolo neho prebehli, že utekali ako o život. Zbehli do nejakej uličky bočnej, zrazu nabehlo 6 policajných aut. Ukazoval mi aj video. Začali ich tam proste zatýkať všetkých. Bola tam ženská, tam kričala proste, že nech ju nechajú. Top, najlepšie bolo to, že on mi ukazoval ten jeho záznam, ten jeho komentár. Do toho bol úplne proste... To boli komentáre, ako keď pozeráte poľský film, kde ten preklad ide do toho hlasu, ktorý je originál. Čiže ona tam kričala, že let me be. A on, že pustite mne. Potom tam už bol tak dlhšie, tak vraví, že ja neviem, či spierdaľať, či tu ostať. No ja som mu rozumel, tak som sa z toho strašne smial. On sa potom začal riadne rehotať, lebo videl, že tomu rozumiem, no takže sme sa úplne na tom smiali, ale že bola to proste riadna akcia, takáto naživo preňho. No a toto vlastne sa tu deje každý deň, dennodenne, incidenty, streľba, niekoho naháňajú a tak no. East Coast baby. A vyzerá to, že sme ešte stále v nejakej položidovskej štvrti, lebo všade na tých domoch sú nápisy aj v hebrejčine. Tam je už pomaly Petersen a uvidíme sa v múzeu. Takže nachádzame sa vnútri v Petersone. Pôjdem asi, že z hora dolu, lebo to má 3 poschodia. Všade takéto zaujímavé proste kúsky, brutálne autá. Neviem ani, že kde mám začať poriadne, lebo je tu fakt toho brutálne veľa a mám iba, že 2 hodiny asi na to. Tak začnem pri tomto. Toto je, že vraj odpoveď Chrysleru na Ford
Thunderbird a Corvettu. Všetky tieto auta, čo tu vidíte, to sú akože iba koncepty, ktoré neboli vyrábané produkčne. Na tejto plakete je napísané, že vlastne neskôršie modely od Chrysleru dostali nejaké dizajnové prvky z tohto auta. Napríklad jedna vec je toto, že tieto bočné ťahané výfuky boli neskôr použité aj na Vipry. Samé brutalitné auta. Úplne to vyzerá ako späť do budúcnosti. Keby budúcnosť mala byť tak pred 40 rokmi. Pozrite sa na túto Alfu. To Bčko tu znamená, že to je Bertone. Úplne originál znak. Prieduchy. Vidno cez ne, čiže to je dobré znamenie. Kúknite sa na tento zadok. Čo vám toto pripomína? Mne osobne to pripomína raju, ako keď pláva v mori a robí také pohyby. Ja sa tu idem teraz prekúsať cez tieto staršie autá, pretože o nich toho moc neviem, čiže vám to tu asi neobkecam. Určite viem, že tamto je Citroën. Samé to takéto brutalitky, Cadillac. 41 ročník, custom postavený pre nejakého či herca, alebo čo to bol, čistý hot rod. Kompresor. Staré Firestone gumy. Môže byť. Tu majú sekciu, kde môžete vidieť vývoj pneumatík, všetky tie staré dizajny, tie biele steny tých gum. Toto je srdcovka. Moja obľúbená sekcia, filmové auta. Pôvodný Bumblebee, potom to nové Camaro, do ktorého sa on transformoval. A nakoniec táto Carrera RS z nového Transformers, ktorý som ešte nevidel. Ford Falcon bol použitý vo filme Ocean's 11, čo je Dannyho 11, klasika. Toto neviem, o čom bolo. Gumball Rally, myslím, že originál Shelby. Kopnite sa na to. Nádhera. Brutálne sa mi páčia tieto tenké volanty. Tá páka, toto, určite by som si to chcel niekedy vyskúšať, čo to auto robí. To je Lincoln z Matrixu. Neovi tu na zadných sedačkách vtedy vyberali tú plošticu z brucha. Taká nechutná scéna, ale je to ono. Toto je Ducati, motorka z Matrixu, ktorú ste mohli vidieť pri tej scénke, keď Trinity išla s tým typkom, čo mal na starosti všetky kľúče a skočili z toho kamiónu dolu. A keď si všimnete, že aj tá motorka, aj ten Chrysler sú tónované do takej tej zelenej perlete a vlastne celý ten film bol nastajlovaný do takého zeleného filtru, čiže aj tie vozidla, to je pecka. No a tento Batmobil, úplná klasika, Batmobil Michaela Keatona. Kto toto navrhoval, tak to bol úplný genius. Proste vystihol všetko také batmanovské, krídla, túto strechu, ktorá sa dá takto dopredu vyklopiť. Neviem, či toto je ten model, čo je pojazdný, ale viem, že nejaké pojazdné behajú doteraz. Auto neviem, nepoznám ten film. Christine, jak ste videli, tak toto je z filmu Christine. Tento Thunderbird je z filmu Thelma and Louise. Bolo to o dvoch babách, ktoré potom na konci toho filmu skočili z útesu práve v tomto aute. No a toto, pôvodný koncept i8 Bavoráka z Mission Impossible. Keď to vtedy vyšlo, tak som bol taký mimo, že čo to vlastne je. Presne si to pamätám. To prehľadné dvere, každopádne originál auto, čo vyšlo, výrobný model, že tieto prehľadné dvere nemal kvôli nejakým bezpečnostným opatreniam, alebo jak to mám nazvať. Vyzerá to super. A hlavne tie žiabre vpredu ešte, keď to svieti. Brutálna karbonová kroska. Ak to mám na kanáli nejakých fanúšikov motokrosu, tak toto určite uvítajú. Nádhera. Videli ste najnovší Mission Impossible? Ja nie. Tak tam boli tieto dve auta, teda auto a motorka. A určite všetci poznáte túto legendu môjho detstva,
Lightning McQueen, čau. Tým sa zase, ako keby som mal 7-8 rokov, keď som to videl prvýkrát. A zase sa vraciam k tým konceptom. Tie línie, tie farby. V dnešnej dobe sa takto tie autá už nerobia a ani sa nikdy robiť nebudú. Preto si treba vážiť takýchto deduškov. Idem na druhé poschodie. Už tu vidím nejaké filmové autá, ďalšie filmové autá. Začína sa to tu sporšnievať, takže natočíme dáke Poršáky. Takže teraz sa nachádzam v druhej filmovej sekcii, kde sú ešte väčšie mordy ako tam hore. Napríklad tento Herbie chrobák. Samozrejme z filmu Herbie, ale keď sa kúknete bližšie, ja to takto priblížim. Nasávanie z bokov, dozadu do motora, pretože samozrejme ako každé správne Porsche má aj toto, motor vzadu, klietka vykuchané, zaujímavé to je. Všimol som si, že keď sú tu okolo ľudia, tak mám takú tendenciu stopnúť video, lebo sa asi trocha hámim. Ale snažím sa užívať si toto tu. Fakt tie autá sú brutálne a nie každý deň má človek takúto príležitosť si to takto detálne pozrieť. Toto auto je tiež kus môjho detstva. Takýto Batcycle z originálneho Batmana z roku 66 Ford Torino. To vyzerá, že to je z originál zo Starsky až do 76. Ešte aj takto s kamerou vystrčenou na ráme z natáčania, ako točili tie bočné zábery. Samozrejme tu nesmie chýbať aj Time Machine. Úplne do detailov všetko prepracované. Interiér, všetko funguje. Vzadu ten urýchľovač, kde je Marty McFly, tam dal dozadu ten nejaký ten pohon. Masaker. Samozrejme Jaguar Jamesa Bonda, jedna z tých takých menej pekných naháňačiek, lebo boli roky, kedy sa používali tie efekty, kde ich bolo vidno, ale každopádne auto vyzerá brutálne. Vpredu tie rakety, rotačný gulomet vzadu. Honda S2000 zrýchla z BSIL 2. Keď som tu bol minule, tak som bol aj v tom Trezore. Mali tam presne túto istú Hondu S2000, ale myslím, že vtedy mala aj prasknutý nárazník. Lebo ak si pamätáte, v tom filme ona skočila na tom aute z mosta a bol tam nejaký damage. Presne to bolo aj na tomto. Ale teraz vyzerá, že ho možno dali dokopy, alebo možno to je iná replika. Mystery Machine zo Scooby-Doo. Shoutout to Matúš. Legenda 60 sekúnd Nicolas Cage. Zadu fľaša s dusíkom, aby ste mohli preskočiť celú kolónu na moste. Ale toto, niečo takéto by som takedy chcel mať v garáži. Plný hot rod. Tony Stark. Ešte je tá SPZ-ka. Že Stark 5. Tie detaily na tom motore. Tu tie dierky. Štvorramenný volant. Koža. Dzigo, dzigo, čau! Dostali sme sa konečne do sekcie Porsche. Najprv si to asi musím užiť, pozrieť si to očami všetko, pretože fakt toľko brutálnych aut, že neviem ani čo mám povedať. Neviem, že kde mám začať vlastne. Na jednej strane by som to všetko chcel natočiť, a na druhej strane si to chcem riadne užiť. Napríklad kúknite sa na to, Porsche, ale čo si mi tam nesedí na tom, hej? Čo to je, Panamera? Prvá Panamera? Či čo to je? Štvordverové Porsche. Potom od Chrisa Benninga Porsche RSR. Toto musí ísť jak blázen, lebo aké tučné gumy má vzadu. Toto asi není séria, no. Tako fakt neviem, že čo k tomu mám ešte viac dodať. Bisimoto, zabitý závodný dizajn z tých starých Poršákov, ktoré mali vlastne takto zakryté svetlá a mali svetlo tu. Toto konkrétne auto, neviem, či je toto Twin Turbo. Samozrejme klietka vnútri nesmie chýbať. Radička. Nevidím turba, neviem, či je to Twin Turbo, ale brutal. APR Performance, krídlo. Tam sú tu nejaké koncepty. Takáto brutalitka na pásoch. Čo poviete na toto? Valkyrie Racing. Toto je strašná legenda. 904 Carrera GTS. Toto je auto nejakého herca Daniela Wu. Neviem, nepoznám ho, ale kúknite sa na tú farbu.
Čo je to za farbu? Červená, ružová, alebo hnedá, alebo čo je to? Totálne to vyzerá. Z tohto si zobral inšpiráciu Bisimoto, hej? Presne takýto body kit, len toto je originál, to závodné auto. Samozrejme, turbo vzadu nesmie chýbať. Výfuk, wastegate. Toto poznáte asi všetci, čo ste videli autá, a je to Sally. Aj tetovanie. Samozrejme, že má. A táto Carrera SC v tejto brutálnej zelenej farbe. Som zaťažený na takúto zelenú. Aj na ST som si pôvodne chcel dať takúto farbu. Nakoniec som ostal pri červenej, aby bolo vidno všetky tie čierne prvky. Toto auto že vraj navrhol Slash. Áno, tento Slash z Guns N' Roses. Asi tiež fanúšik Porsche. 918, ak je pojazdná, čo myslím, že je, tak už je to asi nejaký 4. alebo 5. kúsok, čo vidím. Neviem, koľko ich bolo vyrobených, ale je to brutál. Jedno zo svätej trojice Hyperaut. Samozrejme ďalšie dve sú LaFerrari a McLaren P1, ktoré by ste si vybrali vy, kebyže si máte vybrať. Asi by som si vybral ten McLaren. Neviem, je to ťažké, je to strašne ťažké. Poznáte tohto typka, to je Patrick Dempsey, herec. Toto je jeho auto. Závodiak. Patrick Dempsey je car guy a toto je jeho výber závodiaku. Ďalší čistý závodiak. Toto je 996. Toto auto vyzerá, že to je 911 Carrera Turbo, ktoré jazdil Steve McQueen. Čiže aj Stevie bol fajnšmeker, ale to bolo o ňom známe. Auto samé o sebe je masaker, ale to, že ho vlastne šoferoval Steve McQueen, tak to mu pridáva brutálnu hodnotu. Toto, že vraj šoferoval Ken Miles. Ken Miles bol šofér aj pre Shelby a Ford, ktorý povyhrával všetky tie Le Mans závody, čo ste mohli vidieť aj vo filme Ford vs Ferrari, tak Christian Bale hral Kena Milesa. Hej. To sranda, pretože som bol aj v Shelby Heritage Múzeu. Teraz tu vidím auto Kena Milesa, predtým som tiež videl auto, v ktorom zase závodil Carroll Shelby, bol Aston Martin. To je to pecka. Ďalšia 935, istý závodiak. Vpredu len mriežka, svetla, výduchy. Samozrejme, keď prijete dozadu, tak kokos to rozšírenie. A najlepšie na tom sú vždycky tie turbá, čo tu trčia s tými výfukmi. Úplne to je jak taký šialený japonský dizajn. A je super, že niektoré firmy toto kopírujú a vyrábajú to aj v dnešnej dobe, pretože to je nesmrteľný dizajn. Toto je vlastne nové vyzobrazenie tej 935, že žiadne predné svetlá, iba tu tak vidíte sú predné svetlá. Rozšírený body kit. Tieto prvky sú ako na tých nových GT3 RS, ale samozrejme toto je generácia 991, Exposed Carbon a tam vzadu ani tie svetlá nevidno, aké to je. Výfuky obrovské v strede. Šlo hlavne o tú aerodynamiku, čiže celý ten zadok je takto pretiahnutý. To krydlo tam je nacapené, obrovské. Čo k tomu dodať? Čistý nástroj na zabitie. Čiže toto je nejaká sekcia histórie Corvety. Vlastne od prvej generácie až po poslednú. Takéto závodiaky. Brutality. To bolo aj v Rýchlo zbesil 5, čo vyskočili s ňou von z toho vlaku. Len tá bola bez strechy, mala tam takú klietku a také malinké sklo, ale je to isté auto. Grand Sport. Nejaký film tu začali hrať. C4, potom je tu táto Callaway Corvetta, čo je zrejme nejaký úpravca. C5, C6, ďalšia C6, GT2. Táto je GT1, táto je v vyššej triede, táto je v nižšej triede a samozrejme C7, čisté zverstva, všetky tieto auta. Toto. Presne som rozmýšľal, že keď som takto išiel, či jednotka, dvojka, štvorka, že kde je trojka, tak trojka je práve tu. A nemohli si vybrať asi lepšiu trojku ako túto. Obrovský, brutálny výfuk z boku. Tieto, neviem ako to nazvať, kokos, to sú nejaké krídla, či čo to je. Mi to pripomína Ferrari FX6. Toto auto si pamätám len ako Hot Wheels.
závodiak Le Mans. Teraz sa nachádzame v sekcii, kde je vystavená história Tesly. Ja neviem, ja nie som až taký fanúšik týchto elektrických aut nových, ale Tesla to proste celé začala. Čo začali, tak to bude pokračovať ešte určite do budúcna. Neviem, či to má reálnu budúcnosť, alebo je to iba scam. Povedzte mi vy, aký je váš názor na elektriky. Tu v Kalifornii tieto Tesly už jazdia proste úplne všade. Pred pár rokmi na Slovensku, keď ste videli takú Teslu, tak to bolo, že wow. Toto je vlastne Tesla Model S vzadu. Roadster, čo bol prvý. To auto si ešte pamätám z Need for Speedka, to postavené na starom Lotuse. To je tá prvá Tesla Model S. A toto je celá ako keby produkčná línia tých aut, ktoré dnes sú k dispozícii. S-ko, asi Plaid, myslím. Trojka, X-ko a menšie X-ko, čo je Y vlastne. Majú tu aj prototyp Cybertrucku. Príde na trh, nepríde, neviem. Zrite sa, ako to vyzerá. Elon Musk povedal, že to nevyzerá ako obyčajný pick-up, pretože všetky tie pick-upy sú rovnaké a musím s tým súhlasiť, je to úplne chore. Teraz sme vlastne už vonku, ešte nejaké ďalšie kúsky vystavené od rôznych dizajnerov. Toto je od Daniela Arshama. A samozrejme, už som ho videl aj na Seme a doviezli ho naspäť tu. Uni Pegasus. To auto, v ktorom Ken Block jazdil Pikes Peak, čo je závod do kopca, tak je to auto aj upravené, proste strašná morda. Všetko aerodynamicky dokonalé, splitter, tuto proste karbón, diery, výfuky samozrejme tam. Obrovské krídlo a difúzor nesmú chýbať. Polep od Trouble Andreho a pridali tu aj nálepku KB Forever, pretože Ken Block ostáva v našich srdciach navždy. Na ceste von sú tu nejaké zaujímavé Porschety. A toto bola túra do Petersnovho múzea. Snažil som sa to hlavne si to užiť, prišiel som tam o 3:00 a mal som na to iba 2 hodiny. To múzeum je asi najlepšie múzeum automobilov, v ktorom som kedy bol. Exhibície sa tu obmieniajú, vždycky tam je niečo nové proste. A to Porsche výstava tam má byť konca roka, čiže ak by ste sa náhodou vyskytli v LA, máte radi autá, Petersen múzeum je otvorené stále. No a tak, Satanwagen, ponožky nesmú chýbať. Ja ako správny kožený divák, televízny diviak musí vždy reprezentovať tento kanál košený. Dobre, dostal som sa na druhú stranu úspešne. A keby ste chceli vidieť video z iného pohľadu toho múzea, v ktorom som bol, určite choďte pozrieť Kozov kanál, pretože myslím, že tam má tiež nejaké video odtiaľ. Tak, dostávam kožené interrupcie do hlavy už. Chcel som si tam kúpiť aj niečo, tričko, alebo nejaké autíčko, alebo dačo. A nakoniec som si nič nekúpil, lebo to som ja, lebo nikdy neviem, že čo si mám kúpiť. Tak som odišiel odtiaľ proste na prázdno. Nevadí, možno sa tam ešte vrátim, niečo si zobrať. Čiže toto bola taká menšia túra do Petersnu. Hádam sa vám to páčilo a už som na ceste späť do Hollywoodu. Toto považujte ako koniec videa. Lajkujte, zdieľajte, komentujte, napíšte mi, že čo by som na budúce mohol spraviť inak. Som si všimol, čiže videu bolo počuť tú žuvačku, hej. To na budúce nespravím. Tak napíšte mi teda do tých komentov, že čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, nejaký ten feedback. Už som nejaký feedback dostal a za každý budem rád. Budem tu v LA už iba týždeň, teda neostanem dlhšie, takže natočíme ešte možno niečo, ak stihnem. V sobotu má byť ešte LA Auto Show, na ktorú sa chcem asi ísť pozrieť. Ona je vlastne celý týždeň, ale pôjdeme tam asi v sobotu. Tak ešte aj odtiaľ možno niečo natočíme a toto sa už nejaká kočka na mňa usmieva z auta. Dobre, to znamená, že už končím toto video. Díky, že ste si to kúpli, ak ste si to kúpli a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.